Každá pomoc poskytnutá zranenému je neoceniteľná. Nikdy ju neurobíte bezchybne, ale dôležité je, že ju poskytnete. Najčastejšou obavou, prečo ľudia neposkytujú prvú pomoc, je obava z toho, že by mohli ublížiť. Ale keď je niekto v bezvedomí a nedýcha, tak je mŕtvy. A žiadnou prvou pomocou mu už ublížiť nemôže, môže mu len pomôcť. Je veľmi dôležité sa učiť prvú pomoc, pretože nechodíme s drašňou po ulici, ale na kurze prvej pomoci sa môžem naučiť, ako zachrániť ľudský život. Prvá pomoc je nič také, ako naučiť sa jazdiť na bicykli. Ak sa to človek raz naučí, bude to vedieť celý život a nikdy nevie, kedy to použije a bude to aj on sám potrebovať.